Čaute, vítam vás pri razíku o posledné dva mystery boxy, ktoré si pre nás Maroško pripravil. A budeme losovať 6 krát a prví dvaja si potom vyberú voľný boxík, to už Maroško povie kde, čo a jak. Takže poďme na to. 13,34, 13,34. Takže ja mám poslednú pozíciu. Peťko má prvú pozíciu. Peťko prvá pozícia je posledná. Losovať budeme 6 krát. Dobre, po 6. losovaní dám potom aj dám potom aj časovú pečiatku, takže 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Trinásť 35. No a vidíte, že tu mám 6 losovaní. No a poďme sa pozrieť teda, ktoré to bude. No ja to nebudem, takže ja som si nič nevylosoval a tuk. Takže dvaja Peťovci, Debky na prvom mieste a Peťo Kapralčík na druhom. Takže tuto to máme. Poďme ešte takto. Máme ešte jednu kontrolu času. 13,36, 13,36. Dvaja víťazi Seruste.